Vítajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti REAS. Moje meno je Rea, virtuálna asistentka digitálneho marketingu v REASe. V nasledujúcich minútach vám predstavím ponuku nášho nerezového e-shopu so zameraním na závitové tvarovky. Náš sortiment zahŕňa závitové nátrubky a vsúky z nehrdzavejúcej ocele IC 316 vo veľkostiach od 1/8 až do 4 palcov. Tieto tvarovky sú určené na spoľahlivé závitové spojenie potrubí, napríklad v chemickom alebo potravinárskom priemysle. Vďaka vysokej odolnosti voči korózii a štandardizovaným typom závitov sú ideálnou voľbou pre tlakové rozvody. Produkty sú dostupné na objednávku aj cez náš e-shop. Závitové redukcie z nehrdzavejúcej ocele IC 316 sú dostupné v rozmeroch od 1/4 palca krát 1/8 až po 3 palce krát 2,5 palca. Závitové skrutkovania sú dostupné v rozmeroch od 1/8 po 3 palce, čím pokrývajú široké spektrum potrubných pripojení v rôznych priemyselných odvetviach. Produkty sú vhodné na prechod medzi rôznymi priemermi potrubí, najmä v chemicky agresívnom prostredí. Vyhotovenia s plochým aj kónickým tesnením zabezpečujú maximálnu tesnosť a možnosť opakovanej demontáže bez poškodenia. Celý sortiment je k dispozícii na sklade alebo prostredníctvom e-shopu. Pre ukončenie potrubí a bezpečné pripojenie hadíc ponúkame nerezové zátky a hadicové nadstavce z IC 316. Zátky sú dostupné vo veľkostiach od štvrtiny do 3,5 palca. Hadicové nadstavce v rozsahu od 1/8 do 2,5 palca. Vďaka rôznym typom závitov, vnútorné aj vonkajšie, sú vhodné pre rôzne inštalácie v prostredí s vysokými nárokmi na koróznu odolnosť. Objednať ich môžete priamo cez náš e-shop. Naša ponuka závitových tvaroviek IC 316 zahŕňa aj kolená, ohyby, T-kusy a kríže pre zmenu smeru toku alebo rozdelenie potrubia. Kolená a ohyby ponúkame v rozmeroch od 1/8 po 3 palce, T-kusy od 1/4 po 3 palce a kríže od 3/8 po 1 palec. Produkty sú určené pre vodu, paru, chemikálie aj potravinárske aplikácie. Vďaka závitovým spojom umožňujú jednoduchú a kompaktnú montáž bez zvárania. Všetky komponenty si môžete objednať online. Okrem závitových tvaroviek ponúkame široký sortiment nerezových výrobkov, rúry, tyče, plechy, aj profily rôznych tvarov. Ponúkame tiež nerezové príruby, ploché, točivé, zaslepovacie, aj lemové krúžky. Nechýbajú navarovacie tvarovky, ako aj nerezové kohúty, armatúry a iné príslušenstvo. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska, v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Sme tu pre vás. Kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu. Nerezový materiál, rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez, tak teraz, keď firma, tak REAS.